Čo je to pomazanie chorých? Niektorí ľudia vedia robiť úžasné kúsky na bicykli. Iní to nedokážu, ale možno vedia urobiť stojku. A potom sú ľudia, ktorí nevedia ani jedno, ani druhé a ani nič podobné. Možno, že nie sú zdraví, alebo že už sú jednoducho starí. Ale kvôli tomu nestratili nič zo svojej dôstojnosti, pretože dôstojnosť človeka spočíva v tom, že má nesmrteľnú dušu a nie v tom, že má silné telo. Keď človek ochorie a jeho život je v nebezpečenstve a už sa snáď čoskoro poberie na druhý svet, cirkev mu vyslúži sviatosť pomazania chorých. Pri tejto sviatosti sa čelo a ruky potrú olejom a modlí sa táto modlitba. Týmto svätým pomazaním a pre svoje láskavé milosrdenstvo nech ti Pán pomáha milosťou Ducha Svätého a oslobodeného od hriechov nech ťa spasí a milostivo posilní. Pomazanie chorých má účinok na telo i na dušu, ale viac pre dušu, pretože okrem iného toto pomazanie prináša odpustenie hriechov. Pomazanie chorých spája chorého v ťažkej situácii zvláštnym spôsobom s Ježišom. Ježiš si tiež vo svojom ľudskom tele vytrpel strach, prešiel utrpením a vzal na seba smrť. Zo spojenia s Ježišom pramení pre chorého sila a pokoj. Pomazanie chorých možno dostať aj opakovane, hlavne vtedy, keď je život človeka znovu v nebezpečenstve. A pretože sviatosť pomazania chorých je najlepšie prijať spolu so svetou spoveďou a svätým prijímaním, je dobré, aby príbuzní volali kňaza k lôžku chorého včas. Tak je to s pomazaním chorých.